Dôležitá otázka je, že ako kombinovať gély s jonťákom a aký sacharidový nápoj použiť s akým gélom, v akej situácii. A tu je dôležité si uvedomiť pár faktorov. A prvý faktor je, keď mám možnosti zobratia tekutín, napríklad na bicykli mám jeden držiak na fľašu, dva držiaky na fľašu, aké fľaše mám. Samozrejme na behu je to zase niečo iné, mám možnosť si zobrať fľašu so sebou, nemám možnosť si zobrať fľašu so sebou. A druhá vec je, že aké je aj počasie, lebo musíme si uvedomiť, že nie je to len iba o tom, že ideme doplňať energiu pomocou nejakým sacharidovým nápojom, ale rovnako je to nejaký proces hydratácie, že doplňame tekutiny, takže vlastne to je také dva v jednom, doplníme energiu a tekutiny. A ďalej je dôležité, ako sme sa už bavili, si uvedomiť, že akú aktivitu idem, koľko vlastne sacharidov vôbec potrebujem a na základe toho si potom správny sacharidový nápoj v správnom množstve namiešať s správnymi gélmi. My sme pre vás vymysleli veľmi jednoduchý farebný systém a to každý gél má v tej istej farbe sacharidový nápoj. Tu máme sacharidový nápoj Stamimax Energy Pro 2:1, ktorý sa hodí ku gélu v rovnakej farbe Stamimax Gel Pro 2:1. A keď si napríklad plánujem nejakú aktivitu, viem, že môj cieľ je príjem 90 gramov za hodinu, a je nejaké stredne teplo, viem, že za hodinu vypijem 500 ml, tak si tu viem nájsť na obale, že mám 60 gramov sacharidov na 500 ml, takže budem vedieť, že keď vypijem celých 500 ml, príjmol som už 60 gramov sacharidov, jeden gél má 30 gramov, takže viem za hodinu vypijem jednu fľašu sacharidového nápoja a jeden gél a mám vystarané, čo sa týka energetického príjmu a rovnako sa mi tu postará aj o správnu hydratáciu.